samozřejmě spokojený, vyhráli jsme u lídra tabulky, takže nás to těší, že jsme natáhli aj tu sériu a věřím, že to budeme ještě pokračovat, ještě nás čeká jeden zápas a dáme doma, tak zase těžký super, tak jsme na vítězné vlně, tak věřím tomu, že budeme pokračovat. Dukla dvakrát dokázala stiahnuť to najtesnejšie manko, zomkol sa mužstvo a povedal si, že nezdolá lídra. No tak keď sme vydávali 3-2, už som naozaj tomu vedel, že si to už ubraníme, lebo sme dosť skúsené mužstvo na takéto veci. Škoda, že sme dostali ten gól, možno, že vtedy sme trošku dostali taký z toho, aby som to povedal, nešťastný, ale v tom predĺžení sme mali tiež dobré šance, vlastne si myslím, že sme celé predĺženie mali pod kontrolou a to šťastie sa priklonilo na našu stranu. Vaša golová situácia, ako vyzerala z vášho pohľadu? Tam ste vlastne odsedeli si ten trest, potom ste naskúčili. No, tak som si povedal, keď som bol na trestné, tak sám sebe som si povedal, že musím to nejak odčiniť, lebo chalani tam hrali, neviem, či 4 minúty v oslabení, či ako to tam bolo a ja to som dal gól, takže čo ja viem, proste medzi krúhami som vykorčil a vystrelil som, nemal som tam čo iné ako ani robiť. Tak podľa mňa to je tým, že sme si vedomí toho, že máme naozaj kvalitu v tom mužstve a do tých zápasov ideme seba vedomo, zápasu k zápasu a jednoducho ciele sú nastavené tak, že chceme byť hore a v každý zápas je pre nás naozaj dôležitý a musíme sa držať hore, lebo tam sa zakopne a zasa nám budú superi. Potom je zase ťažké to dobiehať, stalo sa nám to na začiatku sezóny, keď sme mali fakt, že dosť veľkú stratu a vrátili sme sa na ten vrchol, takže hovorím, že je ťažké sa tam udržať a musíme hrať každý zápas na 100%. Teraz je to vlastne len obodík za Košicami, ktoré sú na druhom mieste, čaká vás vzájomný zápas, takže bolo aj to také momentum, že ukázať Košičanom, že čo ich čaká v nedeľu na vašom ľade? Tak jasné, tak hovorím, že tá cesta bola hore, ťažká, dlhá a teraz sme sa tam dostali, tak určite to budeme chcieť ukázať hneď doma a budeme mať výhodu domáceho prostredia, aj keď veľa ľudí na nás nechodí, ale verím tomu, že už hádam pri jasno tých 2000 ľudí a ukážeme im dobrý hokej. Peťo, ešte by som sa vrátil k tej situácii pri Mantinelli, dohrával si súboj, tam zrejme úmysel nebol. Čo si pomyslel v prvom momente po tej situácii? Tak ja neviem, čím to je, ale ja moc na trestnú nechodím a vlastne naposledy som bol na trestnej proti Trenčinu, keď sme hrali doma, že vlastne celé to kolo som nebol na trestnej, takže neviem, čím to je, že či som možno premotivovaný v tých veciach, ale nemal som žiadny úmysel, tak to je jasné, neriskoval by som nejaký faul alebo nenajbože nejaké zranenie proti hráča, to vôbec nemám ako úmysle a škoda toho, že to tak dopadlo, že ale som rád, že sa nič vážne nestalo. Som si odpíkal svoj trest a išli sme ďalej. Ja som sa neospravedlnil Parďovi. Takže myslím, že to zobral tiež ako dobre, chlapsky a jednoducho nič sa nedeje.